Zdravím všetkých divákov pri ďalšom videu, opäť sa jedná epizódu z MyTeamu a tentoraz sa ku mne pre zmenu pridal Meteor. Ahojte, zdravím vás všetkých. A, tak. No a naplňujem tohto videa, aby asi bolo to, že teraz dojdem k nemu a budeme stavieť. Budeme staviať veľké stavby. Kde si teraz? Teraz som doma, teraz musím ísť do Nedru. Aha, dobre, ja ti idem na... A celý po mne ide, takže to bude komplikované troška. Ja ťa zachránim, ty môj princi. Á, bože môj, ako mám jeden stojí hneď... What the fuck is going? Počkej, idem na spawn, lebo je to lepšie. Hej, oni strašne veľa uberajú, aj keď máš armor, to nie je fér jednoducho. Ako keby im zvyšovali damage. To sú nejaké cheaty. No nič, ja bežím k tebe, zase musím nájsť svoj portál a vyhnúť sa všetkým týmto sráčom, a tak to bude zaujímavé, no. 1500 blokov. Bože. Pokiaľ nie si Usain Bolt alebo Sonic, tak to chvíľku bude trvať. Usain Bolt. Rýchly ako Bolt, rýchly ako Bolt. Ja vôbec nevidím na tabu. No, idem ti naproti. Okej, okay, okay, už som trafil z behu, a bože, bež. Ja mám také tie svoje lagy na tomto serveri, čo mám poslednú dobu, že keď chcem šprintovať, tak mám šprint lag za každým. Oh fuck, on stojí v chodbičke, to je bríti. Netrafil ma. Tie lagy poznám, to sa mi stáva každodenne, lebo ja mám totiž taký internet, že to mi hostuje proste taký zahraničný týpek. A to nebude, to nebude internet, to bude podľa mňa server. To bude serverem. Lebo tak keď sme neboli na crew, tak mi toto nerobilo. Ale akože ono mi to, jak to povedať, dneska ma to normálne, akože normálne ma to nasralo, lebo vlastne my sme dneska akože hrali, nie, ako podľa dobe som si zahral CS-ko, a on mi z ničoho nič zrazu padne, internet, viete, ako tak toto funguje u mňa, keď sa darí, tak sa darí, to je... To poteší. Piatkom 13. podľa mňa, také tajomné čísla. Prosím ťa, piatok 13. je blbosť. Hlavne, že je piatok, to je hlavné. To je hlavné, no, piatok... Ľudia sa obyčajne v tento deň zameriavajú na strašne negatívne veci, ale je to blbosť. Počkajte, ja mám takýto napríklad akože kalendár, že vlastne pondelok, piatok, sobota, predpondelok. A potom opäť ide pondelok, viete? Oh, holy shit, no tak toto je trocha horšie, ale... Tak viete, škola volá... Bože? Á, pustite ma! Pustite ma! Ty kokos, ja som vrití, to je strašne veľa slimov, oni ma blokujú. Poč tvoj XR, ja už si pre teba idem. Pane Bože. Tam pôjdem naproti a rozsekám ich tam, Tie zelené hoveda ma skoro uväznili pri pigmenovi, oh fuck. Áno, to je jeden na mostíku, no tak to je tiež. Takže vy ma, pane, takto podvádzate s pigmenom? Pane, že sa nehambíte. Vy ma príďte, prosím ma zachrániť, lebo tu je... Idem. Úzky most, na ňom sú tie pigmen a všetci sú na mňa nasraní, takže... Idem na to. Jedine, že by si mu zavolal sem a tu hovíka... Ah, čo tam mám taký enchant? Á, no prdele, to som nechcel spraviť. Už som skoro pri vás. Aké ste súradnice presne? Co ja viem? Daký ties? 556, 555, 559 a milióna, ja čo viem. 550, 564, 77. A 41. Pane, už ma tu tak naháňajú tiež, už to tu sekám, už to tu proste kolíšem. So všetkým sa tu rám. Pane, za mnou. Už budem za chvíľku za vami. Ten pigman, hej, počkaj, ten pigman na mňa neútočí. On útočí teraz na mňa, ja ho viacej priťahujem, vieš. Joj. To bude, ty ma cvičíš, co? Workout. Ja na sebe veľmi ťažko, akože makám, ja každý deň dávam 10 000 klikov. No, na jednej ruke. Tamčke, ale, vieš, ako. To potom som taký namakaný strašne, to potom ide samo od seba. Mhm, chápu. To se má, teda. Ešte pár tisíc blokov, takú tisícku dáš. To normálne potom budeš mať taký sval na té nohy. Je? S klikou? Presne tak. Z toho, že držíš vlastne medzerník a večko stále dopredu, to dvojité. A ideš po lade, ešte navyše, tak to tak spaluješ toľko kalórií za sekundu. Spalujeme tuky. Dobrý deň, vítajte pri ďalšom videu, v dnešnom videu vás XZ Meteorom naučá, ako co najvíce a najrýchlejšie spáliť kalórie. Hodíte sa do lávy, celý jak ste. Toľko kalórie spálite naraz, nikdy. A teraz si predstav takých tučných ľudí, ktorí sa... Skáču do sopky, jo. Skúčia do tej sopky, to normálne zapchajú tú sopku a tak by sa vlastne vyriešil všetky tie problémy. Ako napríklad, teraz má žiadna sopka... Nedostatok hamburgerov v McDonald's. Presne.
Ja som minule pozeral taký obrázok a tam bol taký tučný chlapec s takým knírkom a vlastne, že to sa malo rovnať, že vlastne Hitler plus McDonald. A bolo to veľmi také výstižné a sexualisticko vhodné pre osoby mladšie 18 rokov. A antifeministické a neviem čo ešte. Presne, presne. To každý nácek musí poznať. Takže pokiaľ aj vy patríte do takejto rodiny veľkého NK, tak vás pozdravujeme. Pozor, tyhle svíde sú nejhorší. Počkaj, je tu tento. Bielý. Pozor! Rasistický! Utekaj! Oh shit! Ah, zapadl ma, nemôžem bežať, lebo mi nežil hangr. Nezničite, toto je iný portál, musíš ešte ísť za mňou, poď. Stále rovno. Oh shit. Vieš, jak sa hovorí. Bežme všetci rovno, a budeme jesť hovädziu polievku. Samozrejme, na drevenú tanierku. Presne tak. Ja mám akože hovädzie stejky, tak neviem, či sa to ráta, keď to hodím do tej drevenej misky. Ojej, zo mňa bude kuchár, zo mňa bude normálne ďalší ten hruška. Jamie Olivier. Presne, a jak si uvedol, že tu sa dáva polievka do drevených misiek v Minecrafte, takže to je pekne výstižné. To je úplne úžasné. Už vlastne len táto jedna chodba veľká. Už len ďalších 5600 kilometrov. Je proste ako naše slovenské diaľnice. Proste... Jo, no toto je v lepšom stave ako naše diaľnice, to ako bez debaty. Akože síce je tu na pod sem, tu XR pod sem. Jirejky. Síce občas dáka dírka. Ty tady nemáš ceduly, jak sem to mal vedieť, no. No, to jednoducho, jak to povedať, nám ich ukradli. Oni akože veľmi tuná, akože na drevo chodia. Ale veď tu nie sú, veď predsa v nedri nie sú, to mi nesedí. A tak práve preto, že tu akože nie sú tak železo a takto veci, tak tie tu akože nekradnú, ale... Ale tady nie sú ani endermeni, tak to ja nechápu potom, toto kradne. No, jak to povedať, oni sa sem akože občas vlúpajú a ja sa zapálim, lebo taký ghost tuná aj mi na mňa. To tam normálne... Ja on to tam normálne zakempil. Call of Duty Ghost, chápeš. Však jasné, však on to tu vidí ako na to. On vidí ako sa stať najväčším kemperom na svete. Ó, to je hezký. Zde teda spolu nažívam s plesňami. Áno. A s kravami. Proč nezavoláte nejakú službu hygienickú, ať vám to odstraní? Akože zavolal som a pozrite sa, oni tu normálne spravili ďalšiu Hiroshimu a Nagasaki, pozrite sa na to, takto... Oni vám tu postavili do výdobu normálne. No, jak to povedať, ne, oni normálne sem došli a oni sem hodili, že to pomôže, to je proste na pavúky a tak, tie 8 mnohé zvieratka. Oni sem hodili atomovú bombu, takú malú hlavicu a pozrite, čo sa z toho stalo. A teraz tam to zmutovalo a teraz sú tie plesne ešte nebezpečnejšie. Tu na vidíš, pozrite sa, ak si to normálne, ako ich to začalo priťahovať tých pavúkov, vidíš? A tie pavúky z toho zmutovali, také veľké pavúky som ešte nevidel. A pozrite sa na tie oči. Vidíš, ja sa normálne toho bojím a mám potom z toho vždy také tie traumy do života. Vidíš, ako všetky škúlia? Oh, škúľavé mravce. Škúľavé pavúky, to musí byť najhorší na svete. Fuj, ja si normálne predstav. A tu nás sú teda kravička Žovka, ja ju tak volám. Kde? Aha, tam. Tam, pri tom stromčeku, tam. Ona sa ma vlastne teraz bojí, ona sa vlastne hambila, je urazená. Lebo vlastne ja som jej povedal, že sa jej budem venovať a nevenoval som sa jej. A ona tako, že teraz, že... Meteorán! Na Cersei! A tam si behá proste, tam má také teritorium. Dajte si pozor, páni, lebo títo zelení kamaráti, títo zelení spoluobčania. Zelení spoluobčania našej republiky, Mindjertovej. Oni akože nie sú tak, akože ešte na tej vyspelej úrovni tak ako my. To je nedostávané. Toto sú prekvapivé závery, čo si to je dozvedám. Si vôjde do domu s tým, že dobrý deň a že what the fuck, kde máte podlahu a steny zvyšné. To je vlastne kostol, kde sa mala konať svadba, ale tá svadba sa to ako nekonala. Asi viem prečo. Lebo vlastne všetko ukradli a akože len to, ja, tomu je sa viaže taká pekná historka. Áno, tak nám ju povieste, pane, prosím. Vlastne ono to mal byť akože kresťanský kostol, nič proti kresťanom, ale viete, oni potom došli ilumináti jedného krásneho večera a UFO ukradlo polovicu. Tá druhá sa mu tam nezmestila, takže tak. No, tak to si moc nepomohli teda. To si nepomohli, ale aj tak... Polovicu kostola brať, toto nie. Oni akože, to je teraz také nové, že nový trend, že oni vlastne zoberú polovicu jednej stavby, polovicu druhej stavby, dajú to dokopy a majú novú stavbu. Ja, a to také moderné, čo? To tak ako Picasso diela. No, to je proste Illuminat Power, to proste nevieš ako, ale... To je Illuminat, Aluminium... To čo, ja viem, čo to je. To jednoducho nedokážeš, to musíš byť Illuminat správne, musíš mať proste tri písmená v troch menách. Tri písmená v ABCD musíš mať. A tu ja nemám.
Tu jak je možné toto? To je pravda inač. Inač tieto stromy, to sa musím pochváliť, to sú vlastne ručne stavané. Toto som ručne staval, tieto stromy. To sa nevidí každý deň ručne stavané stromy, ne? To vlastne preto, lebo ja tu mám, on mi tu akože chodil po stenách a po strechách, ja som bol v tom, že to je Spider-Man, ale potom som si uvedomil, že to je vlastne, že Tarzan, tak to je kňažník. Takže nie ako normálne Tarzan tu nabehal, on si tu na vlastne, jak to povedať tak pekne, on tu vlastne behal iba v trenkoch a vlastne v takých svojich zlatých slipoch, čo ukradol vlastne Rytmusovi. A týmto Rytmus sa pozdravujeme, ale jednoducho potom som si uvedomil, že vlastne on tu je taký, že nahý, akože nie že nahý, že má iba tie slipy, ale vlastne, že on tu je proste sám, tak som mu tu takéto stromy spravil a on sem občas dojde na noc. Lebo vlastne on sa bojí cez deň. Hlavne na kameru, toho vlastne sa nedá nakamerovať, on sa proste potom tak... On sa proste hampí za seba, ak vyzerá. Mm-hmm. Taký zarastený je a tak a tak on sa vlastne začal... Tak ale si, že mu s tým pomôžeš niekedy. Tak ako ja som aj došiel, že normálne, že ho opijem a potom mu vlastne ostriham to jeho háro, čo má. Lebo ja som si ho normálne akože najprv zmilil so ženou, hej. Ako normálne, ako ja tu mám taký, ako povedané, ja tu mám ženy, hej, a oni normálne akože tam došiel a ja som sa jedného dňa pozrel a vlastne ona mala 40 rokov a zrazu som videl dve a vypadali tak na 20, tak som bol v tom, že som ich vlastne akože rozdelil, že som to vykšeftoval, vieš, ako. No, že zo 40 máš dve 20 ročné, no a proste vlastne... Proste to proste, ak neovládáš genetiku, tak to proste nechápem. Hej, to presne. Juxaj, poď sem, dáme si ešte pivko, pokiaľ môžeš a ako, chcem ťa pozvať do mojej novej krčmy. Ktorá sa volá, že u zdochnutého Havrana. No, tak to znie dobre, ďakujem. Vlastne raz zdochol Havran. No a oni tu boli Havran vo výčarnom súdku. Opäť to tu ukradli celé, pozri sa. Tu na vlastne, tu sa stopuje. A akože, počkaj, tu vyhadzujete ožranou, hej? Tu nás, odtiaľ to sa vlastne chodí, akože, lebo... viete, to je veľmi tajné, to sa o tom nemá teraz nikto dozvedieť. Budem vás musieť zabiť asi, lebo to je tajný vchod pre tajných ľudí. Ako je napríklad X-Ray. Presne, presne, tam sa môže schovať a napríklad keby sem došli akože haldy fanúšikov, napríklad TV Twix, tak sa môže schovať pod toto. To nech sem nechodí. Tak sa môže schovať pod toto, pod tento regál sa môžeš normálne schovať a oni to neuvidia. Pane, a akože tu niečo ešte bude, alebo toto je konečný produkt? Toto sa ešte bude stavať, ale ono to momentálne vypadá tak, ako to vypadá, lebo hovorí... Ono by to vyzeralo hezky, keby sa nad týmto robilo po schode, v ktorom by boli normálne izby, chápete, ako hostinec tohto spraviť celkovo. Tak už, by to bolo pekné, len ono to je veľmi ťažké, ako vieš. Ono dá do toho veľké peniaze a potom sa to nevráti, lebo zatiaľ tu žije jedna a pol nohy. Aha, tak to je jasné, no. Tak je to akože veľmi ťažké. To nezarobíš na takýchto veciach. Na takýchto veciach by som zase moc nezarobil a zase vlastne musel by som tam stále kupovať tie nové postele, tie bielizne a podobné veci a vieš ako. Chápu. A chodil by mi to tam kradnúť zombíci a skeletóni a to by som akože nechcel moc. Hlavne Endermene na tých je treba zabudnúť v tomto prípade. Prásne, lebo my nemôžeme byť rasisti, to proste nejde, že potom zažiaľ toto video normálne ho nahlásia My nemôžeme byť ale rasisti, my musíme spomenúť každú farbu pleti, či už to je Enderman, alebo či je to Pigman, alebo či je to iná nohavica. Týmto vlastne trávime všetkých proste šikmých, aj tých narovno, aj tým, čo vlastne... Aj tých pološikmých. Aj tí, čo sú vlastne opálení na červeno, lebo boli veľmi dlho na slnku a takto. Čipne pes. Teda červených, hej. Farbu si nevybereš, presne tak, taký. Aj farboslepých pozdravujeme. Farboslepých presne všetkých, ktorí žijú aj nežijú. Ale tohle je akože veľmi hezké, pane, to vám musím pochváliť. Tí vozičky, oni tu potom budú akože normálne aj bežať tak, ale ešte sme nemali dostatok surovín a redstoneu. A toto vlastne budú bridge miny, hej, akože normálne tu pôjdeš dole na úroveň 13 a tam potom budeš kútať kopečky a tak, cestičky. Ale chcel som to, aby to vypadalo tak, akože aby to nebolo ako jednolité, nech to nevypadá ako každý bridge mine na Minecrafte, tak som si z toho povedal, že si to tak zakomponujem do veľkej stavby. A som spravil toto. Takže ja no je to hezky každopádne. To musím pochváliť. A zatiaľ to je stavba, čo mi trvalo akože najmenej, hej. A neviem prečo, ale proste mi dojde tak, že by som to akože veľmi rýchlo akože odflákol. To snad nie. A preto sa to ešte budem musieť túto celé akože ako zarovna, nech to dobre vypadá, ako taká kejvka, aby to bola taká umelo urobená. A teď máme problém, pane. Ja vám dám perly, pane, nebojte sa, na všetko som myslel. Ja som dochvíľný človek. Áno. Tu máte pár perel. Len si dajte na krk. Ako viete, tak perly sú veľmi cenený materiál na našom serveri. Tu jasné, tých je úplne akože to sú, jak to povedať? No tu je rarita jednoducho, to je rarita väčšia ako zlato alebo diamanty.
Však právě, lebo, jak to povedať, je velký nedostatok, oni jsou vlastně zákonom chráněné, vlastně serverom chráněné a oni vlastně tak. A toto velké, cigáně, to vidíte, to toto velké, co tu vidíte, tak vlastně to je nedostavaný velký palác, co to bylo vlastně stavané jako prvé, jako prvá věc, co to byla stavaná na tomto kopečku. A vlastně, jak to povedať? No akože prvá věc, která byla stavaná na servery a vlastně no, na servery, no vo vašej je, oblasti je, a není dokončená. Presne tak, a není dokončená a to preto, lebo vlastně, ono to je veľká stavba. A vlastně já jsem se nemohl pozerať, já jsem vždycky ráno se zobudil, hej. No. A vlastně, já vám můžem povedať, já jsem se zobudil normálně, že 8329 krát už. A jsem se takto došel pozerať a tam prostě bylo, že nič tam nebylo. Tak jsem si povedal, že to tak nejde a že možno ma to raz prejde a tak jsem si tu postavil velmi úžasný, tak to jeden tu krčmu a potom jsem začal akože stávať, že sklad. No akože hospoda je základ, to je jasné. Tak jasné, veď. A to ako, to je náhadené prekvapenie, to prostě človek príde, vyjde po tých schodoch a že konečne si môžem odpočnúť v dome a protože what the fuck, na tých stromoch spať nebudem. Ono to je vlastne momentálne ako vlastne Hollywood, celý Hollywood, vlastne to sú iba kulisy, hej. Ja, to sú vlastne, rekvizity, jasný. To je vlastne pred kulisie a to je potom za kulisie. Tam si normálne akože občas tu môžeš vidieť behať Selenu Gomez, Miley Cyrus, takéto veci. Pane, ale to vám nezávidím teda. No ani ja ich potom vždycky paulujem a takéto veci. Ináč môžeme spraviť taký jeden obrát, keď už sme tu. Počkať, tu musím ma nájsť dva diamondy, ktoré som našiel, ale oni sú úplne tak nechutne pomenované a im musím normálne spáliť. To snádne? Skús si napísať do komentárov, jak sú pomenované tieto, tieto akože diamondy. Oni tam nie sú žiadne vulgarizmy, to je dôležité povedať. Pardon. Ale jednoducho je to tak nechutne napísané, že mňa to vždycky rageuje, keď sa to povie. Pozrieť, tak mi to ukážte, pane. To nemôžem, to je veľmi prísne tajné. Pane, ukážte to, to musí vidieť každý. Musíme to spáliť. Nebuďme taký kontroverzní zasa. Musíme strašný. To spáliť, to je veľmi tajné, oni by ma za to obidva zabili, ja to nemôžem. Kde taký zapalovač? Nemáte náhodou zo sebou zapalovač? Vy tady pálíte diamanty a ja nemám žádné na opravu krompáču doma ani. Nebo ja vám dám taký diamant no. Po prípade, ja vám to akože všetko vykompenzujem, ale musíme tieto dva spáliť. Tak, vy vykompenzovať nemusíte, ale to je podľa mňa plítvanie, chápete? Plítvanie dvoma diamantami, ja zase na ne myslím, poďme niekde si spraviť také ohnisko. Tu máme, aby to dobre vypadlo. Poďme si sem sadnúť, ja to tu všetko pripravím. OK. A budeme si opekať diamondy. Daj kudáku ovcu a diamondy, hej. Poďme sem, tu na toto je úplne úžasné miesto. Opečeme nejaké diamanty na chuť. Tu na sem, ale vlastne ja to tu vlastne všetko teraz akože vystaviam. Toto bude vlastne, tu na si môžeš sadnúť, pokiaľ by si chcel. Na tento kus tohto dreva. Ale ja viem iba stať, lebo ja som z Minecraftu. No vlastne ten Minecraft doma tu všetko vlastne kazí, ale to nevadí, takto, toto budeme mať ohníček. Zatiaľ si tu dáme taký fejkový, ako tie, to je zatiaľ fejkový ohníček. To je proste to také umelé, také ble. Vlastne také ble zatiaľ, ale to nevadí, to za chvíľku hneď prejde. Len ešte si tu spravím akože niečo, aby to dobre vypadalo, však viete ako pane. Aj, estetickému zážitku. Estetický zážitok, to je na prvom mieste, to je prvoradé, tak. A podpálime si to tu a máme vlastne akože ohniček. A momentálne teda zoberiem do ruky tieto dva diamondy, lebo oni sú tak strašne nechutné. A tento jeden hodíme do lávy. Dramatické. To je normálne, jak keď hádžete spána. Normálne sa svety otriasajú. Presne tak, ešte druhý. A je po zlu. To boli také radikálne kroky, a ne, pane, pozor. Au, už som sa trošku popálil. No už teď ste vážený pečený normálne. Ja som normálne teraz akože od toho veľmi úžasného toho kuchára v Českej republike, jak sa volá, že je hruška. Varený s ním, to je teda vážne fuška. No tak ne, práve že vaření není žiadna fuška. Ale on mi totiž niečo do uška občas uška, ale tak ja to neviem, vieš. Chopa. To je tak. A kúkajte, kto sa dovrátil, no maj žovka a ja sa s tebou nebavím, ja som si donesla nového, tak sa nasier a zabijem. Ale tak žovka pečená. Žovka pečená, no. Tvoja žovka veľmi dobre chutí, musím poznamenať. A tam je ďalší, pozri sa, no maj videl, čo som spravil tomu jej kamarátovi, alebo kamarátke. Je. Lebo vlastne o tej žovke sme doteraz nevedeli, že či a to je ona. A tento sa tvári, že ma nevidí, aha. Oni sú teraz akože strašní. Aha, ho. Oni sú prefikaní. A boja sa vody ináč po novom. Pozrite sa na to, tu nám máme stádo vlastne tých sliepok, oni mi utekajú. Také stádo. Úplne stádo. Ale tohle je hezký, pane, čo tam máte, tam tú horu levitujúcu. Že vlastne tam budú vlastne Bed Wars, ja si tu spravím umelé Bed Wars. A tak vlastne, to budete mať veľkú návštevnosť tým pádom. To budeme normálne na to, že čakám taký akože 500 ľudí najmenej.
Taky Yakuza sem dojde a týto sem dojdu a navrát tu budeme hrávať Bad Wars, spolu sa tu budeme strieľať a byť o postiel. Samozrejme reklamy a ale akože finta bude v jednom a to v tom, že vlastne bude iba jedna postiel a s ňou sa budú musieť deliť vlastne oni, akože. A potom to vlastne natočíme všetko, nakamerujeme a potom vlastne všetky budeme pošpiňovať, jak to robia iní. Henty, títo oni... Šamponiky. Títo jak sa Head and Shoulders volajú. Presne tak. Tí čo majú hlavu jak štetec, ale tak to nemôžeme zase vedieť. Sa nemôžeme konkretizovať. To presne, to by ako, to sa nepatrí, lebo potom by sme sa vlastne zničili na ich úroveň. A vlastne také majú hlavy, a tak vlastne. A tak to akože... Roba. A tam neviete, dúfam, že neviete, o kom je reč, lebo vlastne ona pri tom reč nie je o nikom. No nič si tu nechom. No dobre, tak akože, ja by som sa chcel poďakovať Meteorovi za to, že mi umožnil navštíviť jeho, ako to nazvať, destináciu. Destináciu u ružového poníka. No ďakujem. Ja si myslím, že toto by bolo pre toto video asi všetko. Ak chcete, tak môžem nejaké aktualizácie na YouTube uploadnúť ohľadom môjho domu a okolia, lebo tam sa tiež toho znova kopa zmenila, keď som nenatáčal. Takže ak to chcete vidieť, tak mi dajte vedieť do komentárov. Ďakujem aj Meteorovi za to, že sa pripil ku mne do tohto videa. A toto už je odo mňa naozaj všetko, takže sa majte. Čau.